Krásny večer prajem. A krásny večer prajem všetkým, ktorí sa k nám dnes prihlásili na náš webinár, ktorý je na tému ženy, ktoré sa odvážili. A takisto pozdravujem všetkých, ktorí budú pozerať tento webinár zo záznamu, pretože my vieme, že nie všetci môžu v daný čas, v daný deň, takže veľmi nás teší váš záujem o ten záznam, tak preto ho robíme. No a samozrejme, ja chcela by som privítať dnes moje kolegynky, ktoré sa podujali so mnou tento webinár prejsť a trošičku sa otvoriť vám všetkým a porozprávať vlastne, čo je za tým, prečo sme sem vlastne prišli, ako sme sa odvážili zmeniť niečo v našom živote a ako sme sa dostali tu, k tejto spoločnosti Farmasy. Takže v prvom rade vítam našu pani riaditeľku Binku. Dobrý Ahoj, večer. Binka. Ahojte. A takisto našu Janku Slováčkovú, ktorú takisto vítam a potom bude mať tiež slovo. Krásny večer. Tak, Binka, na začiatok ja by som určite chcela, aby si nám ty porozprávala ten svoj príbeh, pretože v našom týme ako takom, ktorý vlastne je náš riaditeľský tým, začíname tebou, tak nám porozprávaj, ako sme sa vlastne tu ocitli pri tebe a čo predchádzalo tomu, lebo nebyť teba, my tu nie sme, hej? Takže, A takže nebyť vás, tak ja nejsom tu, takže... áno, je to spoločná práca, ale Hej. ten prvopočiatok, že ty si vlastne začala spolupracovať s Farmasy, tak ten impuls je vlastne tam. Tak nám porozprávaj teda niečo o sebe a o tom, ako si sa vlastne dostala k Farmasy a ako si tu. Áno, ďakujem, Zuzi. No ja som rozmýšľala dlho, že ako to uchopím a nakoniec som sa presne rozhodla, že srdcom porozprávam to všetko, čo ma ovplyvňovalo po celej tej ceste. Takže najskôr sa aj ešte teda predstavím tým, čo ma nepoznajú alebo nás sledujú zo záznamu. Volám sa Bohumila Vrbovská Ďurišová. Mám krásne dve slovenské priezviská, lebo sú to dve krásne manželstva slovenské. Mám teda so svojím mužom máme spolu 3 deti, najmladšia má 4 roky a uvádzam to všetko preto, lebo ono to všetko spolu súvisí. No a ten príbeh farmácie, ja by som začala celkovo príbeh mňa a celkovo sieťového marketingu, ktorý sa začal ešte oveľa, oveľa skôr. A to už som pozerala, že je to 20 rokov toho roku. Že v roku 2005 ja som vlastne mala asi 24-25 rokov. Pracovala som v lukratívnom zamestnaní, robila som v IT sektore, mala som sa naozaj super, ale bol to ťažký chlapský biznis. Ja som predávala hardware, ja som predávala počítače cez telefón, servery, úložné zariadenia, takže čisto chlapská vec a bolo to veľa o číslach, o určitom tlaku a ja som potrebovala niečo ženské. Už som mala takú túžbu, že potrebujem si to niečím vybalansovať a hľadala som a našla som raz inzerát na jednu značku, ktorá teda predávala kozmetiku. Takto priamým predajem. To bolo moje úplne prvé stretnutie s niečím takým. Tak som sa k ním pridala a tak ma oslovil celkovo ten systém, že zrazu som mala takú komunitu, naučila som sa líčiť, naučila som sa aj pracovať vlastne v tomto systéme celkovo, že a mne sa veľmi zapáčilo na tom, že to má také, ten systém odmeňovania taký prehľadný, že som proste vedela, že čo robím, tak akú mám odmenu. Ale priznám sa, že vtedy ja som bola skôr taký nadšený fanúšik a zákazník, že naozaj pre mňa to nebolo o nejakom zárobku, ale bol to taký môj drahý koníček, lebo ja som strašne rada testovala, kupovala som si všetko. Som bola tak tie naše na zákazníčky teraz nadšené, čo som všetko doma, to som bola aj ja. A trošku som sem tam odporúčala kamarátkam, chodila som ich líčiť a to bolo také, tam ma tak naplňalo a robilo mi to strašne dobre. No a tom som vydržala naozaj nejakých 8 rokov, takto si preplávávať, až potom neskôr som menila prácu, menila som, uh, vlastne som odišla zo zamestnania a založila som si živnostenský list. A začala som podnikať z domu. Ja som robila virtuálnu asistentku asi 10 rokov.
tiež, čiže som robila služby na fakturáciu a zmenil sa mi celý ten svet, že zrazu ja som musela niečo robiť, proste ja som bola platená len za to, čo som urobila, hej, že už nechodil ten plat, ale už som si to riešila sama. Narodil sa mi môj prvý syn a ja už som vedela, že ja sa nechcem vrátiť do klasického zamestnania, že proste chcem byť pre to dieťa a opäť som si našla značku, ktorá so mnou veľmi rezonovala, mala parádnu líniu tej dekoratívnej kozmetiky, to bolo vždycky to, čo ma ovplyvňovalo, že ja som veľmi chcela líčiť. Vtedy som si spravila aj rekvalifikačný kurz vizážistu, čo ma tiež posunulo niekam. A toto bolo proste to moje, to mi naplňalo srdce. Ja som bola z toho vždy úplne, že robiť tie ženy pekné, odporúčať im teda to, čo sa im hodí. To bolo to, čo ma posúvalo vpred. A ja som stále nepozerala na tie peniaze, hej, že furt to bolo o tom, že poslúžiť, ukázať, pomôcť, lebo ja som si zarábala z iných zdrojov a toto bolo také niečo, čo naozaj ma tak vyživovalo. No až prišla veľká zmena v mojom živote, že teda s prvým mužom sme sa rozišli, ja som sa odsťahovala a neskôr som stretla môjho druhého muža. No a za netrvalo dlho a my sme do pár mesiacov teda spolu bývali aj s jeho dcerou, s mojim synom a stalo sa zázrak. Cez COVID narodilo sa nám tretie bábätko po 40-ke, takže ja z tej rozbehnutej kariéry, že jak som už to mala tak naplánované, ja som zistila zrazu, že ja už nemôžem takto pracovať, vymieňať ten čas za peniaze a že proste tu je to bábo, ktoré ma potrebuje a ja som vtedy všetko stopla. Užila som si tú matersku a na tej materskej som rozmýšľala teda, že čo ďalej. No a v tej mojej pôvodnej značke sa stalo to, že oni tú dekoratívnu kozmetiku vlastne zrušili. A ja som bola taká, že a čo budem teraz robiť? Takže som išla, tak rozmýšľala, aj som už myslela, že už tým úplne prestanem, že teda už koniec, budem sa venovať nejakej práci alebo sa zamestnám. No ale nedalo mi to, mňa to proste stále volalo a priťahovalo. Takže ja som potom si pamätám na jeden impuls, bola to jedna naša ináč suská spoločná kamarátka a ona sa mi ozvala a hovorí, ty počúvaj, a nemáš niečo? Ja by som chcela rúž a chcela by som tiene a ja hovorím, ale my nemáme. A my potom tak zapálila, no tak keď táto firma nemá, tak možno má nejaká iná. A začala som hľadať a tým som narazila na farmácii a reku, no tak to vyskúšam. Takže už som vedela, že nejak sa k tomu musím dostať. A vtedy som hľadala tak vedome. Už som veľká, že keď si budem teda hľadať niekoho, s kým chcem spolupracovať, tak chcem, aby ten človek mi tak rezonoval, hej, že aby sme si sadli. A zhodou okolností na farmácii stránke boli vtedy vizitky našich riaditeľek. Bola tam naša Júka Matisková a aj naša Majka Janíková, čo je vlastne naša priama sponzorka. No ja som si tam vlastne, Majkin príbeh ma tak oslovil, že ona tiež mala 3 deti a bola riaditeľka a ja hovorím, tak toto je super, to ma tak, ja tak aj napíšem. Tak ja som sa jej prihovorila, aj som sa u nej hneď zaregistrovala a objednala som si nejaké výrobky. A že na vyskúšanie. No a samozrejme, vtedy to bol taký ten prvý kontakt. Majka sa o mňa veľmi pekne postarala ako o novú zákazničku, aj tým, že som jej napísala, že možno by som aj chcela predávať, takže hneď sme sa vrhli na zaučenie a taká som bola nadšená z tých výrobkov, že ja som hneď za 2 týždne urobila 6% pozíciu, čo bolo, že super, že to je no ani neviem, koľko to bolo, ale proste to bolo len to, že toto som chcela vyskúšať a hneď som odporúčila kamarátke. Dokonca som mala aj 2 prvé registrácie za tú chvíľku, že to bolo úplne, že a veľmi rýchlo som do toho tak vklzla a stále som bola v tej fázi, že skúšam. Ale začala som objavovať a tým, jak vlastne už som v tom bola, sledovala som, vzdelávala som sa. Mne veľmi nadchlo to vtedy, že farmácia má veľmi otvorený systém toho vzdelávania. Pozývajú nás na tie webináry, kde my vidíme všetko, vlastne čo sa deje, že je to také celoplošné to vzdelávanie. A to ma úplne fascinovalo, že všetci majú rovnakú šancu, že proste to není závislé od niekoho, ako sa vyspí, ale jednoducho všetci dostaneme všetko rovnako a jak už s tým naložíme je na nás. A toto mňa strašne posúva dopredu, to musím ako povedať. Takže
tam som si aj hneď povedala, wow, že to je super, tak ja budem riaditeľka. Ale ešte som mala 5 klientov možno, hej, že úplne to bol taký malý začiatok. A aj keď som prichádzala z iných systémov, stále som bola v novom týme, nový systém a všetko som sa to musela naučiť od začiatku, čo už bolo fajn. A pomaličky som teda do toho tak úplne vložila celé srdce a začalo sa mi to páčiť aj to odmeňovanie potom. Teda, že som si tak uvedomila, že vždy, keď mi prišiel nejaký ten bonus potom, že akože to je pekný bonus. A keď som si tak potom raz zvažovala ten môj príjmový ekosystém, lebo ja mám také rôzne príjmiky, čo mi tak rôzne kvapkajú, tak som si povedala, jo, toto by mohlo byť tiež jeden z tých zdrojov, to, proste prečo nevyužiť to, čo už mám. A začala som sa tak vedomejšie venovať tej práci, lebo aj keď som na začiatku to robila, že áno, idem, mala som tak, že tak sa mi chcelo, tak som robila, potom sa mi chvíľu nechcelo, tak som týždeň neurobila nič. A bolo to vidno aj na tých výsledkoch. Ale neskôr prišlo takéto uvedomenie, to vlastne bolo minulý rok, keď asi bola aj tá prvá výzva, lebo my niekedy máme také podporné programy a tiež bolo taká motivácia, že na rast týmu, že tam bola extra finančná odmena a to ma strašne zaujalo, tak som sa do toho pustila, že vyskúšam a naozaj som to splnila a to ma tak naplnilo, že wow, že ide to, že to proste a tými prichádzali noví ľudia do týmu, nové zákazníčky. A to ma tak akože nabudilo k tomu, že tú činnosť vykonávať pravidelne, stále komunikovať, stále oslovovať, stále hľadať si nových spolupracovníkov. A to je de facto všetko, čo robím až doteraz. A tam vlastne prišiel ten skok, že na prelomu rokov som ju zvala Zuzka a v podstate som slovo dalo slovo a ja to potom celý príbeh nechám pre teba, ale vlastne aj vy ste prišli a to, že sa tie naše energie spojili a celý váš tým a jednozdrov takto zdvihlo celú takú vlnu, že sme ešte pridali, ešte sme vyššie a som strašne rada, že ste priniesli ľudí k nám, ktorí sú proste rovnaká krvná skupina, že si rozumieme všetci a je to veľmi cítiť, strašne to zmenilo aj celý taký ten môj drive, lebo lepšie sa robí, keď sme proste takto spolu, máme spoločné zmýšľanie a ja to na tom veľmi oceňujem, že každý sme tu za seba, každý máme nejaký svoj príbeh, každý si bojuje za to svoje, ale spolu si to vieme tak uh, podporiť sa, pomôcť si, poradiť si, spojiť sily a ideme si za nejakým výsledkom spoločným. Ja som za to veľmi vďačná, že vlastne vďaka tomuto sme sa stali riaditeľským tímom. Ináč ja som si napísala, že riaditeľský tím bude v decembri 2025. Tak skromne. Takže urobili sme to v máji. Klobúk dole. Klobúk dole. A posledná vec, kým ti odovzdám slovo, len som chcela takto pre tých, ktorí ako nepoznajú úplne ešte tie rebríčky alebo jak by som povedala, neorientujú sa tak v tom. Čo to pre mňa znamená byť riaditeľským tímom? Pre mňa to je stále len zodpovednosť za klientov. Vieš, že aj za tých ľudí, teda, čo sa k nám pridajú, lebo ja strašne nemám rada, už som v tom svete strašne dlho. A to titulovanie je pre mňa skôr o tom, že sme pomohli dostatočnému množstvu ľudí si nájsť niečo pre seba v tom farmasi, nejaký ten produkt, ktorý sa mu zapáčil, ktorý má rád, že im vieme dať niečo, čo ich poteší, s čím sa skrášlia, alebo sú zdravší. A jednoducho ja to beriem ako veľkú zodpovednosť za každého a aj za tých, čo sa ku nám pridávajú, že by si chceli privyrobiť alebo zarobiť, tak aj za nich, že keď každé to euro navyše, alebo každý ten stupienok navyše, ktorý sa u nás v týme získa, ja mám z toho obrovskú radosť, ja sa strašne teším a to je pre mňa ten riaditeľský tým a chcem, aby sme rástli a pomáhali všetkým, komu môžeme. Takže tak tu by som asi skončila. Ďakujem veľmi pekne, Binka. Ja môžem len potvrdiť, že ty sa tešíš z každého úspechu nás. A ja si myslím, že viacej ako my sami, pretože ja som mala dnes úžasný deň. Ja som zaregistrovala 3 nových zákazníkov, ktorí
Proste neskutočná, aká energia je teraz v tom týme a akú dôveru teda máme. A napriek tomu som sa tak tešila, ale ty si sa tešila dvakrát toľko. Takže skutočne je to tá energia a tá prajnosť je niečo, čo som ja napríklad nezažila. A o tom by som možno aj dneska porozprávala ja, teda ten svoj príbeh. A kto ma teda nepozná, ja sa tiež predstavím, volám sa Zuzana Slovačková, aj keď to tam je niekde napísané. A som mamou 4 detí a že niekto čuduje, že nie, ale áno, takisto som mala 2 partnerstvá, v jednom som mala 3 deti. A jedno z nich je dnes tu so mnou, Janka. No a potom po rokoch nejak sa to zomlelo, potom som mala syna, ktorého som mala tiež pred 40-kou. Nebudem to tu úplne dopodrobná hovoriť, ale je pravda, že som samoživiteľkou už 12 rokov. A keď sa pozriem na tú moju profesnú vec, tak v e-commerce, teda v oblasti podnikania na internete, v e-shopoch sa pohybujem okolo 15 rokov a v tom sieťovom marketingu alebo v tom referenčnom marketingu veľmi aktívne nejakých 10 rokov. Som samoživiteľka, ako som už spomínala, chlapca, teda syna, ktorý je domoškolák, takže si viete predstaviť, že úplne ideálne chodiť niekde do práce a ešte v podstate venovať čas synovi, ktorý je zo zdravotných dôvodov doma, v rámci teda nejakého špeciálneho vyučovania, tak úplne ideálne by to nebolo a preto pre mňa takáto práca je sloboda. Neskutočná sloboda. Ale kým som sa k nej dopracovala, tak samozrejme muselo prísť niekoľko vzostupov a pádov. A ja som počas tých 10 alebo 9, niečo cez 9 rokov pracovala pre jednu spoločnosť. Nerada mením spoločnosť. Ja proste som ten typ človeka, ktorý keď s niečím vyjde von a keď sa za niečo postaví a na niečo dá svoju tvár, tak si za tým stojím. A nebolo pre mňa jednoduché po nejakých 9 rokoch si jednoducho začať meniť proste ten systém, ale bohužiaľ stali sa niektoré veci, kedy som sa vlastne dostala z obrovsky úspešného e-shopu na, ja hovorím tomu držkopád, takisto z obrovsky úspešného tímu sme to niekde narazili čufáčikom. A ja som v podstate už minulý rok pod tým všetkým tlakom tých okolností dokonca ostala v nemocnici na Vianoce. Tráviť Vianoce v nemocnici nie je úplne stav ideál, ale tam som začala veľmi premýšľať, čo ďalej, pretože viete, keď robíte niečo 10 rokov alebo 9 rokov, tak tiež, jak Minka hovorila, pozerajte sa na to a teraz čo budem robiť ďalej, hej? A pre mňa to bol naozaj veľmi silný impuls a možno aj preto som bola v tej nemocnici, lebo tam som nemala nič iné na robote, len rozmýšľať, tak premýšľala som vlastne, čo ďalej. Vedela som, že do práce ísť nemôžem, pretože bola som operovaná 3-krát na nohu, mám polnohy titán, takže ja som taký malý robokop. Úplne ideálne sa mi nedá ani chodiť, takže nejak bežne sa zamestnať asi by to veľmi nešlo. Ale čo som si uvedomila, bolo, že za tie, ja neviem, 15 rokov v tom online som sa naučila veľmi veľa vecí. Ja som si robila sama e-shop, postavila som teda platformu, riadila som si to cez marketing, proste všetky tieto, tam je milión úkonov, ja hovorím o 18 profesí denne, keď to človek musí obsiahnuť. A skutočne čo som nevedela, to som sa naučila. Takže keď som sa v tom decembri obhliadla, tak som si povedala, no dobre, zobralo sa, vlastne prišla si o všetko, ale to, čo si sa naučila, ti nikto nevezme. Ja som za posledný pol roka, ešte minulý rok, sama vzdelávala môj vlastný tím a keď som to teraz nedávno s účtovničkou počítala, tak bolo to cez 5 000 eur, ktoré som ja sama zaplatila, nie firma, ale ja, na to, aby sa môj tím rozvíjal. A ja som si uvedomila, že tak toto ďalej nejde, ale potrebujem niekde, kde bude pohoda, kde budem mať slobodu, kde môžem vlastne tie moje nápady,
tú moju energiu dávať, pretože pre mňa je dôležité, aby bol spokojný zákazník, pretože potom aj my sme spokojní. A skutočne, ak som rozmýšľala, že čo mňa najviac baví, tak ja hovorím rozprávať sa so zákazníkmi. Tak mi prišla ešte taká vtipná veta, že ja sa vykecávam so zákazníkmi a ešte mi za to aj platia. Nuž, ale tak to je. Ale to už je taká tá vedľajšia vec. Skutočne je to o tom vzťahu so zákazníkmi a ja som, tak nejak mi prišlo, že by mi bolo ľúto, keby som o to prišla. Hej? Čiže nestačilo to, že ja som vlastne prišla o všetky financie, celý príjem a ja som v januári stála v podstate, alebo respektíve už v decembri som stála, čo bude ďalej a z čoho budeme s Maťom žiť, pretože my sme vlastne sami dvaja. A ja Binku poznám už nejakých 13 rokov, myslím, že tak nejak. A evidujeme sa, vedeli sme každá, čo robí, ale nespolupracovali sme v rámci toho biznisu. A tak nejak ako videla som, že nejaká dekoratívka, a mne napríklad tiež tá dekoratívka v tom v bývalej spoločnosti chýbala. V takom rozsahu tam nebola. A ešte musím povedať, že ja som teda nebola nikdy na dekoratívku, keď som prišla do tej spoločnosti. Ja som bola známa tým, že ja nosím v kabelke hasák a desinu kľúč. Prihláste sa, kto viete, čo to je. Proste to sú chlapské veci. Keď som išla na súd kvôli výživnému, tak policajti sa pozerali, čo mám v kabelke, ukludňovala som ich, že to mám preto, lebo keby náhodou niekto potreboval niečo opraviť, hej. Čiže skutočne tam ste rúž nenašli. Postupne som sa vlastne k tomu prepracovala a skutočne mňa začali baviť aj tie ženské veci, už som nebola úplne v tej mužskej energii. A keď som teda videla nejaké príspevky u Binky, a hovorím, aha, veď Binka robí niečo s dekoratívkou. Tak sme si napísali, rozprávali sme sa, aké sú možnosti a tak ďalej. A mňa to nadchlo, pretože ja som videla, a ja Binku sledujem už dlho, teda, jak som povedala, videla som tu jej konzistentnosť. Hej? Že ona proste, keď niečo robí a je v tom šťastná, tak sa jej darí. A ja to tiež inak nemám, pretože ja neviem ponúkať niečo, s čím nesúzniem, o čom nie som presvedčená, že je dobré. A to mi aj minule jedna naša zákaznička povedala, že ja idem k vám preto, lebo viem, že čo poviete, to platí. A ja som za túto vetu nesmierne šťastná, pretože tá pani ani netuší, akú službu môjmu sebavedomiu a mojej duši spravila. Takže v januári sme sa teda rozhodli, že sa zaregistrujem, zobrala som si nejaký uvítací balíček a začala som testovať. Ale tiež tam bolo to, že a teraz čo ďalej, ako príjem a tak ďalej, čo budeme robiť. No musím povedať, že pri takýchto extrémnych zmenách, ako je keď ste v nejakej spoločnosti niekoľko x rokov, tak to nefunguje tak, že vy si takto lustnete a všetci zákazníci, jak sú, tak teraz sa zbláznia od radosti, že vy ste niečo zmenili a pobežia za vami. Tak toto nie je. Ja by som dnes spočítala na jednej ruke ľudí, ktorí sa ku mne pripojili, alebo sú to presne dvaja ľudia. Jedna z nich je tu, Janka, ktorá skutočne, nie, traja, pardon, ktorí sme skutočne boli v tak úzkom prepojení aj predtým, a že sme už boli ako rodina, tak vlastne v tom duchu sme išli aj do toho farmasy. Ale všetci ostatní zákazníci v podstate, ja som nemala, ale ani ja som nemala tú snahu, ako poďte teraz, toto je zlé a toto je dobré. Nie. Proste ja si stojím za tým, čo som rozprávala predtým. Aj za tými produktami. Proste ja som skončila spoluprácu a začala som robiť niečo iné. To neznamená, že tí zákazníci majú všetko zahodiť. Hej? No, avšak ja som začala zisťovať o produktoch úžasné veci, o firme. A určite to Janka spomenie, ale táto firma Farmasy má vlastnú výrobu v Turecku. A ja to nechám na Janku, nebudem predbiehať a prezrádzať, ale skutočne je to fakt, že táto firma je rodinná, má všetko pod kontrolou. Keď som prišla do toho týmu Binkinho a tých našich riaditeľiek, to bola neskutočná energia, neskutočné prijatie. Ja som ešte nič nespravila.
a oni ma prijali. Prijali ma takú, aká som, prijali ma, uh, podporovali ma, či už slovne, alebo odmeňovali vlastne darčekmi. Ja hovorím, farmácie je darčeková firma. Ja milujem darčeky rozdávať, ja milujem ich dostávať a toto je proste firma, ktorá na každom jednom mieste dáva nejaké darčeky. Veď keď si len pôjdete pozrieť dnes do farmácií, koľko je akcií do nedele, tak sa človeku točí hlava, hej. A skutočne, a to nie sú také veci, že expirované, hej, že alebo bude to expirovať. To sú plnohodnotné bestsellery, ktoré sú v akcii. A to ma teda fascinovalo. A ešte ďalšia vec, keď som prišla vlastne do farmácií, tak v januári spustili ďalšie motivačné veci pre nových lídrov. A ja som sa smiala, že to kvôli nám, pretože skutočne to boli tak motivačné programy pre začínajúcich v podstate, či už si chcel niekto privyrobiť, alebo aj zákazníci, ktorí to kupovali v podstate pre svoju rodinu a pre svoje blízke okolie, pre kolegyne, do práce a tak ďalej, tak skutočne tam naskakovali tie odmeny a ja som hovorila, že to snad nie je ani pravda, veď toľko som za tak krátky čas nikdy nezarobila. A bolo to pre mňa veľmi prekvapivé a presvedčilo ma to o tom, že ja som správne, pretože ja som mohla robiť všetko to, čo som vedela, pretože ja som sa venovala aj v oblasti zdravia, nielen krásy. Takže všetko to som tu vedela a viem využiť. Viem využiť všetky tie skúsenosti, ktoré som mala a vlastne tú konzistentnosť a tieto veci uplatňovať nielen u seba, ale vlastne aj v našom týme. Pretože my tak, jak spolupracujeme v tom našom týme, tak predávame si tie skúsenosti a skutočne sa potom ľahšie spoločne pracuje. A nemusia sa aj nováčikovia všetko učiť, pretože my už máme nejaký stabilný systém, ktorý vieme učiť vlastne nováčikov. Takže za mňa je to naozaj, jak Binka povedala, prepracovaný systém a ja som bola veľmi prekvapená, že vlastne za pol roka tiež som sa dostala v podstate aj s našim tímom. Napriek tomu, že teda nenastal veľký boom, že všetci odchádzajú a prichádzajú a ja neviem čo, sme sa dostali naozaj na pozíciu veľmi tesne pred riaditeľa, čo je naozaj taká už vyššia pozícia a ja som tiež ostala ako veľmi prekvapená. Takže skutočne tá dôvera tých zákazníkov, to, že sa orientujeme v tom, že poznáme tie produkty, že ich máme hromadu vecí vyskúšaných. My vieme vlastne pomôcť ostatným, tým, ktorí sa chcú dať na túto cestu. Pretože či sú to mamičky na materskej, alebo skutočne ženy, ktoré treba zrušila sa nejaká firma, tam to zavreli, sťahovanie a tak ďalej. Vždycky sa nájdú nejaké situácie, kedy človek potrebuje zmenu, alebo je nútený urobiť zmenu. A preto sme tu my, pokiaľ niekto s niekým súznie tá naša energia, tak sme tu preto, aby sme aj vám mohli pomôcť. Takže za mňa toto je taký ten môj príbeh. Ja som veľmi rada, že v našom týme sme už pooslavovali veľa úspechov a oslavujeme priebežne. A ako som spomínala, jednou z členiek môjho týmu, ktorej sa teda evidentne tiež darí, tak je Janka Slovačková. A ja by som chcela poprosiť, Jani, aby si aj ty nám povedala tú svoju svoj mamičkovský príbeh. Takže Jani, máš slovo? Ďakujem, krásny večer. Počuť ma teda? Kývnite, Áno. ak áno, dobre, to som rada. Takže ešte raz príjemný večer. Ja som veľmi rada, že som teda bola pozvaná alebo prizvaná k tomuto webináru, aby som povedala aj ja svoj príbeh. Ak si mamina spomína, tak môj príbeh začal už pred niekoľkými rokmi, kedy som bola prvýkrát zoznámená s network marketingom. A vtedy som mamine hovorila, že ja to robiť proste nebudem, pretože ja nemám obchodného ducha, ja to neviem robiť. A isto si na to veľmi dobre spomína, ale nakoniec som tak nejak vyskúšala a osvedčilo sa. Takže nakoniec sa to celkom zadarilo a ja som sa presvedčila o tom, že aj keď si človek neverí, keď má správne vedenie, tak sa vie dostať ďaleko.
A ja som práve typ človeka, ktorý nevyskúšané neodporúča, áno, takže ja som si v podstate v začiatkoch všetko musela vždy skúšať. No a ako som sa ja dostala k farmácii, práve to bolo práve tým začiatkom roka 2025, kedy v podstate som bola v životnej etape, kedy som cítila, že potrebujem zmenu, keďže mám tiež síce menej, ale mám detičky, mám dve deti a zároveň som žena, ktorá chce dosiahnuť niečo viac. Nechcem v podstate byť iba doma, som celkom pracovitá, hovorí sa o mne. A hlavne si veľmi rada idem za svojimi cieľmi, áno. Takto to bolo aj z farmácií. Prvé ma na farmácii zaujímala tá príležitosť práve kvôli tomu, že majú naozaj veľmi jasný, férový marketingový plán, ponúkajú naozaj možnosť budovať si príjem bez veľkých vstupných nákladov a to bolo asi také prvé, čo mňa zaujalo z farmácií. A samozrejme, popri deťoch a neskôr aj popri zamestnaní som si teda budovala ďalší príjem. No a práve produkty, ktoré som si zamilovala, ma stále viac a viac presviečali, že som správne. Ja som teda veľmi na dekoratívnu kozmetiku a starostlivosť o pleť. A keďže mi tie produkty sadli, tak nebolo čo riešiť. No, začiatky samozrejme neboli o veľkých číslach, ale o tých malých krokoch. Áno, ja som v podstate oslovovala kamarátky, známe, ktoré v podstate sú podobne založené ako ja, väčšinou sú to maminky a mnohé z nich, tak ako ja, postupne kráčajú teda smerom za svojimi cieľmi. No a už po 4 mesiacoch sa mi podarilo kvalifikovať sa na cestu do Turecka, čo bola moja prvá zahraničná cesta z farmácií a ja som za ňu veľmi vďačná, pretože okrem toho, že teda zabezpečili všetko od ubytovania, stravy, výletov a naozaj bohatého programu, tak sme mali možnosť vidieť aj do zákulisia tej firmy a to priamo do výroby. Vo výrobe bolo úžasné vidieť naozaj, ako majú všetko zvládnuté technicky, pracovné síly, naozaj tam nešetria zamestnancami. Všetci boli naozaj vysmiatí, že nie jak u nás vo fabrikách, keď vidíte proste zduté tváre, lebo musím ísť robiť, ale naozaj vládla tam veľmi príjemná atmosféra. Previedol nás sám manažer a povedal nám veľa takých zákulisných vecí, ako napríklad to, že farmáci si vyrába svoju energiu veľmi ekologicky založené, takže si vyrábajú energiu dokonca to, čo nespotrebujú, predávajú mestu. Takže je to naozaj veľmi zaujímavé. Videli sme špičkové stroje, ktoré teda majú ako jediný na svete. Takže bolo to pre mňa veľmi prínosné. Samozrejme, sme tam boli viaceré z nášho týmu, čož bolo za mňa veľmi príjemný a motivujúci team building, pretože som spoznala aj dievčatá, ktoré boli teda aj nado mnou, aj vedľa mňa akoby v tej štruktúre. A bolo to naozaj krásne, všetky sme si veľmi sadli, stále sme mali o čom rozprávať a dokonca naša ľudská nám spravila krásne prekvapenie formou výletu ako mimo farmácií, že my tým sme išli a spravili sme si nezabudnutelné zážitky, pri ktorých stále mi idú slzy do očí, takže ja naozaj som za toto veľmi vďačná. Čiže celý tento výlet zahraničný vyvolal vo mne obrovské wow. A čo by som ešte dodala, no. Celé toto, čo sa mňa týka, bolo len o tom, že som si naozaj cieľene išla za svojimi snami a cieľami. Mám taký zvyk si tieto ciele a sny spísať a v podstate ísť si za nimi, kým sa neodškrtnú na tom zozname. Takže ja dúfam, že ďalšou
priečkou bude zase nejaká pozícia. V mojom prípade dievčatá teda mali krásne príbehy. Ja neviem, že či sa im až rovnám, ale, Fantastické. ale naozaj som sa snažila tiež od začiatku do toho ísť huževnato, keďže ja som bola v podstate na rozkole medzi prácami, ja som si hľadala prácu, tak pomedzi to som v podstate sa huževnato pustila do tvorenia si vedľajšieho príjmu. Ja som to tak brala, že to bude buď môj hlavný príjem alebo vedľajší. No a popri práci, keďže už mám prácu, tak mi to stále umožňuje mať ten vedľajší príjem, venovať sa deťom a naozaj mi stačí pár hodín denne, niekedy dve, niekedy tri, niekedy aj vôbec. Záleží od toho, ako si proste potrebujem zariadiť ten čas denný, ale každopádne prinášam do rodinného rozpočtu nejaké peniažky, okrem samozrejme hlavného pracovného pomeru a zároveň sa viem aj venovať deťom domácnosti. Čiže toto je pre mňa veľký benefit spolupráce s Farmasy, nakoľko mi to dáva aj slobodu v rozhodovaní, aj slobodu časovú. No a samozrejme to neberem len ako prácu alebo teda nejakú povinnosť, ale ja to berem aj ako veľký mm, prínos do môjho nejakého sebarozvoja. Veľmi si cením tú komunitu a podporu celej našej skupinky, pretože naozaj tá skupinka alebo ten tím je veľkým, veľkým ťahačom hore. Čiže je veľmi dôležité si vybrať aj správny tím a ja som veľmi rada, že som v tom tíme, ktorom som. Takže ďalšími mojimi cieľami je ďalej cestovať z farmácií, pretože tie cestovateľské zážitky sú úžasné, dokonca sa dá ísť aj do Miami a podobne. No, veľmi rada budem ďalej s týmto tímom rásť a tým, ktorí ešte len začínajú alebo sa rozhodujú, dúfam, že bude aj toto moje malé prednesenie môjho príbehu inšpiráciou a možno si niečo z toho vezmete. Ak budete potrebovať nejakú pomoc, radu, tak aj ja vám budem rada k dispozícii. No a predovšetkým možno nejaké maminky, však sme tu všetky maminky v podstate, budú chcieť ukázať tak ako ja svojim deťom, že aj mama si môže budovať svoj sen a že cesta sa vždy nájde, ak máte teda chuť a odvahu urobiť prvý krok. Takže ja všetkým, ktorí pozerajú toto, či už zo záznamu alebo teraz live, držím palce. Určite vám prajem, aby ste sa nevzdávali, kľudne sa pýtajte, skúšajte a hlavne si dôverujte. Ak si nedôverujete, je tu ten tým, ktorý vám dôveruje a povzbudzuje vás. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za slovo a za možnosť podeliť sa o svoj príbeh. Ďakujeme veľmi pekne, Janka. Bol to naozaj veľmi pekný príbeh. My sme skutočne tak síce všetky maminky, ale každá jednak v inom veku, jednak s inak veľkými deťmi. Takže aj ten tvoj príbeh si myslím, že bol veľmi pekný a inšpiratívny. A hlavne, čo mne sa páči, je tá tvoja konzistentnosť, že skutočne ty si dokážeš naplánovať, dokážeš si vytýčiť ten svoj cieľ a ísť si za tým. Takže určite si veľkým prínosom aj pre teba, ale aj pre tvojich zákazníkov, pretože aj to je veľmi dôležité, ako sa chováme k našim zákazníkom, ako sme im k dispozícii, čo im ponúkame, ako sa s nimi v podstate, ako im radíme a tak ďalej. Takže určite veľmi pekne ďakujem. Ja som veľmi rada, a som vďačná, že si jedna z tých, ktorá sa so mnou do toho farmasy pustila a myslím si, že nás čakajú ešte veľké veci a určite by som chcela povedať ešte jednu vec, že či už ste teda, ak sa vám páčil niektorý príbeh a súznete s niektorou z nás, alebo vidíte tie naše dievčatá, ktoré s nami spolupracujú,
Kľudne nám napíšte, kľudne sa prípadne opýtajte, ak máte ešte viacej otázok k tomuto. Pretože tu nejde teraz dnes o to, aby ste tu teraz všetci naskočili a išli sa si otvárať farmácie účty, hej, a začať robiť svoj biznis. Ale skutočne pre nás je každý jeden človek jedinečný a každý jeden má ten svoj špecifický nechcem brať problém, smer. Hej, to znamená, že každá situácia môže byť rôzna. Niekto je naraz cestí, rozhoduje sa, že či ostane na materskej, alebo pôjde do práce, alebo ho čaká prechod do zamestnania a nechce ísť od tých detí, chce si predĺžiť matersku a tak ďalej. Alebo je niekto v podnikateľ, ktorý alebo robil v podstate v sieťovom marketingu a ten skončil, alebo proste sa tam niečo udialo, alebo tie vzťahy nie sú také, aké by ideálne mali byť, lebo aj to sa častokrát stáva. Tak neváhajte, nehambite sa, kľudne sa nám ozvite, prejdeme každý vašu situáciu, kľudne sa ozvite tomu, kto s vami najviac súznie, kto s vami rezonuje a určite sa postaráme o to, aby sme vám minimálne zodpovedali všetky vaše otázky. A ďakujem veľmi pekne aj Binke a Janke za to, že sa s nami dneska podelili o svoje príbehy. Binka, kľudne ešte niečo povedz. Som taká No, ja len chcem aj sa vám poďakovať za zdieľanie, ja som extrémne dojatá a ešte som chcela Janke dodať, že ona to tak skromne povedala, ale my ťa, Janka, veľmi radi sledujeme od samého začiatku. Ty si prirodzený líder, veľmi, ja by som chcela mať takého šéfa, keby som bola vieš, zase niekde na začiatku a vidno aj na jej týmiku, aj na tých dievčatách, ktoré s Jankou spolupracujú, že je tam vidno tá práca. Oni pekne si rozvíjajú tie svoje skupinky a aj keď niektoré nemajú záujem ísť do tých vysokých pozícií, ale je vidno, že na tom, čo oni za ten mesiac zvládnu, idú si pre tie darčeky z tých mesačných programov, systematicky sa prezentujú na tých sieťach, nehambia sa vystúpiť a to je strašne veľa a to je vďaka vašej práci, takže je to naprosto úžasné a ja som na to vždy pyšná, keď to tam vidím vyzdielané niekde, že niekto, lebo nie je to samozrejmosť, hej, že sa postaviť za seba a za to povedať, toto som ja a toto robím. To niekedy býva začiatok konca v multileveloch a ve všetkých sieťových, a nielen v tom hocičom, že proste ten človek sa hanbí povedať ostatným, toto robím, toto prinášam a aj vďaka tej vašej práci a všetkému tí ľudia s radosťou to ukážu, lebo sú na to pyšní a ja som to v tom pyšná na všetkých a určite toto chcem prinášať aj ďalej. Takže ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja tu čítam ešte krásne komentáre. Webinár sa páčil, bol inšpiratívny a motivujúci, takže ďakujeme aj vám, ktorí ste sa k nám pripojili a skutočne má to pre nás veľkú cenu, že sa vám to páčilo a bolo to motivujúce, pretože my tak nejak cítime, že toto je naše poslanie, aspoň ja to mám tak, že je to taká moja misia pomôcť čo najviac ľuďom na svojej ceste. Či už je to vybrať si ten správny produkt, pretože aj to nie je úplne jednoduché. Niekedy keď tam mám 20 šamponov, hej, alebo 3 krémy, skutočne to nie je veľmi vždy jednoduché. A preto sme tu my, aby sme vám poradili, pomohli. Sme tu pre všetkých, ktorí zvažujú, aby mali aspoň nejaký prívýrobok alebo aby mali svoje nákupy zdarma. Hej, čiže ja to považujem za svoju misiu a tak nejak som si povedala, že do konca života by som chcela pomôcť takto aspoň 200 000 ľuďom. Takže ešte mám pred sebou veľmi veľkú dlhú cestu. Takže tým pádom akože mám čo robiť. Takže kľudne sa mi ozvite, kapacít mám dosť, do 200 000 je ešte ďaleko. Takže ja myslím si, že celý náš tím. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne. Prajem krásny večer. Dnes vám nebudem úplne hovoriť, že na budúci týždeň bude živé vysielanie, pretože nechcem prezrádzať, ktorá z nás bude na dovolenke, ale my už sme pre vás pripravili na štvrtok záznam, kde budeme mať pre vás pripravené ďalšie informácie. Bude to teraz trošku produktové, takže
Na budúci týždeň vo štvrtok večer vám zverejníme naše natočené video. O žiadny webinár teda neprídete a o 2 týždne sa opäť vidíme takto naživo. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne, prajem krásny deň a určite sa ozvite buď niekomu z nás, alebo dievčatám, alebo prípadne mužom, pretože je možné, že vám odkaz pošle muž, to sa nevylučuje, tak kľudne sa ozvite tomu, kto vám tento odkaz pošle. Takže ešte raz krásny večer. Krásny večer všetkým. Dovidenia. Dovidenia. Krásny Pekný večer. deň.